Predvolebné očakávania a povolebná realita, to je veľmi dobrá úvaha. Možno by stálo za štúdiu, koľko ľudí v Európe je spokojných s vládami strán, ktoré volili a či by ich volili znovu. Myslím, že výsledky by boli veľmi zaujímavé. Každopádne nie som fanúšikom predvolebných očakávaní, keďže v tomto priestore a v priestore medzinárodných vzťahov, bezpečnostných analýz, strategickej komunikácie, čo sú všetko oblasti, kde je presah na politiku, tak naozaj som skôr zastanca tvrdých dát a teda sa pozerám skôr na obsahovú stránku ako na ten obal, ktorý nám politici predkladajú. To znamená, že sa pozriem, čo myslia ich sloganmi, slovami, aká je história slova činov, či to sedí, či plnili to, čo slúbovali a následne sa urobí rozhodnutie, kde nejaký konkrétny kandidát spĺňa asi najväčšiu mieru toho všetkého, čo považujem za prioritné, uveriteľné a uskutočniteľné. No a keďže toto prostredie poznám a trochu aj poznám, čo sa deje na pozadí a nielen u nás, ale aj v mnohých štátoch, tak ma príliš nemajú politické sily, nemajú čím sklamať, pretože viem odhadnúť ich mieru dôveryhodnosti, ich históriu, štýl komunikácie, kampane a čo myslia vážne. Na druhej strane veľmi dobre chápem ľudí, ktorí na sledovanie a hodnotenie politiky nemajú toľko času, lebo sú zamestnaní inými vecami. Tamto sklamanie môže byť naozaj silné a človek sa môže cítiť ako obeť v tomto zmysle, ale aby občan alebo človek spravil informované rozhodnutie, tak naozaj si musí nájsť aspoň trochu času, lebo inak, ako vidíme vo viacerých štátoch, zrejme sa presúvame od jedného mantinelu k druhému, od tých, čo vládli, k tým, čo ich najviac kritizovali a zase naspäť. No a pritom nedávame možnosť niekomu, kto popri tom rastie, kto možno nemá toľko popularity a priazne v médiách, ale pracuje aktívne, do značnej miery odborne a možno by vedel spravovať veci verejné, teda republika, naozaj veľmi efektívne a v pokoji. Takže zhrnul by som to asi takto, že napriek všetkému tú chvíľu si treba nechať na zisťovanie, hodnotenie a rozmyslenie, aby sa nerobili chvatné rozhodnutia minútu pred voľbami, ale aby sa učinila racionálna, dlhodobo premyslená voľba. Javier Milei je politický fenomén, čo sa týka štýlu, ako vtrhol do argentínskej politiky, ako sa zviditeľňoval svojimi show a rôznymi ťahmi, ktoré získali veľkú pozornosť. Mám niekoľko priateľov v Argentíne, s ktorými sme aj robili nejaké v minulosti odborné konferencie, analýzy, tak sme to trochu hodnotili. Nie sú jeho fanúšikovia, skôr to sledujú zblízka ako nezúčastnení pozorovatelia. A keď sme sa rozprávali, tak vnímajú veľké nadšenie ľudí, že Milei úspel, pretože ostatných kandidátov považovali či už za skorumpovaných, takých, s ktorými mala Argentína zlú skúsenosť, prípadne, že sú len niekoho biele kone. Takže s Milým prichádza z ich pohľadu určitá nádej a nebolo to len tými show, zjavom a popularitou, ale aj programom, s ktorým Milei prišiel, ako vlastne jediný predložil konkrétny sociálno-ekonomický plán riešenia súčasnej krízy, ktorému ľudia zjavne uverili a dával im zmysel. No a takisto je to tímom ľudí, ktorí sa okolo neho zhromaždili a drvivá väčšina sú z nich osoby, ktoré sú verejnosťou vnímané ako experti, odborníci na dané oblasti. Takže aj keď nebude mať plnú parlamentnú kontrolu, čo isté, že komplikuje situáciu, tak ľudia to berú s nadšením, dokonca aj burzy zareagovali hneď po voľbách pozitívne a niekoľko firiem by sa malo do Argentíny dokonca vrátiť, čo už oficiálne slúbili, tak zatiaľ si udržiava pozitívny imidž. Tak Javier Milei je pravicový libertarián, označuje sa za anarchokapitalistu a slúbil významné zmeny, ktoré vraj oslobodia ekonomiku krajín z okov permanentných finančných kríz. Obhajuje likvidáciu centrálnej banky, opustenie národnej meny v prospech dolára, zníženie vládnych výdavkov, sprivatizovať podniky, redukovať ministerstva. Už dnes vlastne avizuje, že bude mať náročné vzťahy so susedmi a takisto napríklad s Čínou alebo Brazíliou, respektíve vyhlásil, že si sadne za stôl len s tými, ktorí sú za slobodu, čo je dosť voľná definícia. Takže uvidíme, ako to bude s regionálnou rovnováhou, uvidíme, ako to bude s BRICSom a takisto, ako sme už spomenuli, z hľadiska tej legislatívnej implementácie rozhodnutí a cieľov, keďže pomer síl v zákonodárnej zložke v poslaneckej snemovni a v Senáte nie je pre libertariánov pozitívny,
Ďalším významným faktorom je vplyv podpredsedu, ktorý je volený popri prezidentovi a preberá úlohu predsedu Senátu. Je pozoruhodné, že druhá najvplyvnejšia postava v štáte Victoria Villaruel, dcéra vojnového veteránov Falklandy, ktoré cieľom je zatvoriť múzeum pripomínajúce obete vojenskej diktatúry. Okrem toho v argentínskom systéme dosah výkonnej moci obmedzujú regionálne orgány a zastúpenie provincií v hornej komore. Takže toto sú všetko prekážky, ktoré ho milí čakajú, alebo milí ho čakajú. Či medzi ne patrí aj možný prevrat. Povedal by som, že ten potenciál nie je príliš vysoký v súčasnom období, takže som sa skôr sústredil na tie politické a socioekonomické aspekty, na ktoré budú mať vplyv aj rozhodnutia predošlých vlád. Výhra Geerta Wildersa, mimochodom človeka, s ktorého kolegami mám relatívne dobrú komunikáciu, je naozaj zaujímavou udalosťou pre nás, ktorí zmýšľame skôr vlastenecky alebo hodnotovo konzervatívne za zachovanie našej pôdy, nášho územia, bezpečnosti našich občanov a ochrany našich práv. Myslím, že v Holandsku došlo k nevyhnutnému následku konania a výkonu vlád, ktoré boli v prvom rade neschopné a v druhom rade začali príliš tlačiť na pilu, ľudovo povedané. Hlavným spúšťačom veľkej nevôle Holanďanov voči vláde Marka Rutteho bola jeho iniciatíva konfiškácie pôdy od farmárov. To je naozaj niečo nevídané, keďže Holandsko je poľnohospodárskou veľmocou. Skrátka išlo o to, aby sa pôda presunula do rúk veľkých monopolov a ak by niekto z tých súkromných vlastníkov z rodinných fariem bežných ľudí namietal, tak mu skrátka zákonne vezmú za sumu stanovenú štátom. A do toho by sme mohli zahrnúť aj prehnané dodržiavanie tzv. Zelených politík z dielne Európskej komisie či parlamentu, zahraničnú politiku, nezvládnutú situáciu s migrantmi a tak podobne. Preto hodnotím, že výhra Geerta Wildersa je skrátka len nevyhnutným následkom zlyhaní predošlých vlád. No a dnes, ak sa pánovi Wildersovi podarí zložiť vládu, tak môže ukázať svoje schopnosti. V prvom rade by som týchto lídrov a ich vlády asi neporovnával, či z hľadiska ideologického, z hľadiska politického spektra, alebo pri porovnávaní slov a činov. Mám teda na mysli porovnávanie lídrov ako Robert Fico, Viktor Orbán, Javier Milei alebo Geert Wilders. Možno by sme samozrejme našli viac podobností v strednej Európe, kým v západnej Európe to sú odlišné motívy a v Latinskej Amerike už veľmi odlišné. Robert Fico ako aj Viktor Orbán sú vo svojich premiérskych postoch už niekoľkokrát, takže tam nejde o nejaké veľké prekvapenia. Ďalší aspekt toho je, že napríklad slovenskí europoslanci, ak hovoríme o slovenskom prípade, ktorí spadajú pod najsilnejšiu vládnu stranu na Slovensku, podporovali politiky v Bruseli a hlasovali aj za také, ktoré ich líder na Slovensku vyslovene kritizoval. Takže kým on doma kritizoval korupciu na Ukrajine, tak jeho europoslanci hlasovali za desiatky miliárd do Kyjeva, ako aj prístupový proces k členstvu v Európskej únii. Kým on hovoril doma o šialenej politike Bruselu, tak oni hlasovali za zákaz predaj aut so spaľovacími motormi a za Istanbulský dohovor a jeho automatické pristúpenie všetkými členskými štátmi. Takisto, keď kritizoval bruselskú migračnú politiku, tak boli to jeho europoslanci, ktorí hlasovali za nový migračný pakt, respektíve jeho posunutie do ďalších rokovaní. A tento pakt sa od povinných kvót z roku 2015 naozaj veľmi nelíši. A to ešte nehovorím o komisárovi, ktorého vymenovali ako vláda ešte v roku 2019. No a dnes hovoria, že zastupuje Slovensko, hoci bol práve ten, ktorý vyzýval na viac zbraní pre Zelenského, viac peňazí pre Zelenského, viac zelenej politiky a dokonca hovoril, že súhlasí so zmenou zakladajúcich zmluv, čo v danej diskusii sa riešili zmeny týkajúce sa aj práva veta. Na druhej strane zase doma zostáva nová vláda aspoň zatiaľ pomerne konzistentná v oblasti justície, v oblasti médií, spravodlivosti alebo energetiky, vnútra a tak ďalej. Takže toto sú detailné informácie, ktoré môžem poskytnúť, lebo sú overené, dajú sa overiť. Iný a odlišný prípad sú už páni Milei alebo Wilders, ktorí sa stali víťazmi volie prvýkrát a skôr to zo situácie, či už v Holandsku alebo v Argentíne, vyzerá tak, že všetci politici okolo sklamali
a len títo ešte nemali šancu, tak im tú šancu dajme, veď zostávajú konzistentní, hovoria dobre, naozaj to vyzerá, že bránia naše práva, môžu byť zmenou k lepšiemu a tak ďalej. A tu by som na záver ešte upozornil na jeden trend, ktorý sa potvrdzuje vo voľbách a ukazuje sa aj v prieskumoch, ukazuje sa vo viacerých štátoch Európskej únie, že vlastenecké a konzervatívne strany v Európe rastú. Sú to viac menej všetko strany, s ktorými komunikujem, vidím ich aktivitu. No a veľmi, veľmi podobné volebné úspechy ako pána Wildersa možno čoskoro uvidíme najbližšie v Belgicku, v Slovinsku alebo vo Francúzsku. Takže najbližšie roky budú určite veľmi, veľmi zaujímavé. Tu sa už dostávame k otázke verejnej mienky a jej ovplyvňovania rôznymi aktérmi, či už skrze politické strany a ich predstaviteľov, skrze médiá, ich vplyv, skrze iné subjekty. A európske inštitúcie sa rozhodne budú snažiť pôsobiť na verejnú mienku, robia to predsa už dlhé roky. Robia to odkedy sme členmi Európskej únie. To môžeme vidieť vo forme rôznych akcií pre mládež, že chodia nejaké mimovládky či skupina mladých po školách a presviedčajú ostatných, že tá únia je super a musíme jej fandiť. Samozrejme im poskytnú len tie pozitívne informácie alebo pozitívne aspekty členstva. Potom sú tu rôzne koncerty, influenceri, ktorých podporujú zo strany európskych inštitúcií, aby tvorili obsah, ktorý nebude kritizovať, ale chváliť Európsku úniu, aby to bola trochu zábava. Takisto sú to mimovládky, ktoré spisujú petície, dávajú rôzne tlačové vyhlásenia alebo posielajú tzv. Expertov a odborníkov do médií, aby hovorili to, čo sa podľa európskych inštitúcií patrí. A média to už je samotný fenomén, čo sa dá riešiť ako cez ten ideologický aspekt redakcií, podľa toho, komu patria, ako sú nastavené, alebo financovanie cez reklamu, že si dotyčné inštitúcie zaplatia reklamy, ktoré zabezpečia ich pozitívny imič medzi ľuďmi. No a potom z toho vychádza stav, že ľudia nemajú všetky informácie, teda aj dobré, aj zlé aspekty o fungovaní Európskej únie a podporujú inštitúciu, ktorá možno v niektorých oblastiach pre ich dobro až tak nepracuje, alebo pracuje skôr len pre svoje vlastné dobro. Takže tu veľmi oceňujem prácu skôr tých alternatívnych médií, alebo všeobecne všetkých médií a platformiem, ktoré sa neboja hovoriť o všetkých parametroch a udalostiach a trendoch v Európskej únii, čo všetko sa tam deje, čo sa tam hovorí, čo kto presadzuje a čo hovoril pred voľbami, či naozaj presadzuje záujmy svojej krajiny, alebo ho zomlel ten byrokratický aparát. No a teda slúži už len tomu, to sú všetko veci, ktoré by nás mali zaujímať, pretože s celým prehľadom plusov aj mínusov by sme dokázali robiť oveľa rozumnejšie rozhodnutia alebo stanoviská ku konkrétnym politikám, ktoré majú vplyv nielen na nás, ale aj na naše rodiny, na národ ako taký. No a tu si myslím, že a to by som chcel teda zdôrazniť, práve našich blízkych, naše rodiny, našu krajinu by sme mali zastupovať a hájiť jej záujmy, keď či už vlády nominujú do Európskej komisie svojho človeka, alebo keď nás ako ľudí alebo reprezentantov, zástupcov ľudu občania zvolia napríklad do Európskeho parlamentu.